Ja musím hneď na úvod priznať, že keď som si uvedomila tému dnešnej konferencie, teda cudzí prvok v pracovnoprávnych vzťahoch, tak ako prvé mi napadlo, že tu ako cudzí prvok budem pôsobiť ja, pretože oblasť pracovného práva nie je oblasťou môjho prioritného záujmu. Ale na druhej strane, to som si uvedomila dnes cestou na túto konferenciu, moje pracovné pôsobenie po vysokej škole začalo na Krajskom úrade práce. Dnes to síce hodnotím ako asi mierny omyl, ale tam to začalo. Čiže je to možno nejaké znamenie osudu, že som sa zasa vrátila k nejakým otázkam súvisiacim s pracovným právom. Môj príspevok sa týka súdneho dvora a jeho vplyvu na vnútroštátnu úpravu pracovnoprávnych vzťahov. A ja som vlastne ten pojem cudzí prvok trošku rozšírila iným spôsobom, ako je vnímaný klasicky v medzinárodnom právom súkromnom. A ja vnímam v tomto prípade cudzí prvok ako dôsledok plnenia si povinností Slovenskej republiky, ktoré jej plynú z členstva v Európskej únii. Tým cudzím prvkom je potom vlastne obmedzenie samostatnosti Slovenskej republiky pri tvorbe právnej úpravy regulujúcej pracovnoprávne vzťahy, kde Slovenská republika vlastne musí reagovať na to, čo je prijaté na úrovni únie, musí preberať smernice, prípadne pokiaľ sú tu nariadenia, tak ich priamo aplikovať prednostne pred svojim vnútroštátnym právom. Je síce pravda, že v rámci pracovnoprávnych vzťahov únie preferuje hlavne smernice, teda na úrovni členských štátov sa potom tie smernice prejavujú vnútroštátnou právnou úpravou, ale aj pri tejto vnútroštátnej právnej úprave pôsobí ďalší akoby cudzí prvok, a to je súdny dvor so svojou výkladovou činnosťou, ktorý výkladom smerníc potom ovplyvňuje aj výklad vnútroštátneho práva. Prípad, ktorý som sa rozhodla dnes rozoberať, sa týka smernice 2008/104 o dočasnej agentúrnej práci. Je to pomerne nová smernica, ktorá si za účel stanovila zabezpečiť ochranu dočasnej pracovníkov vykonávajúcich dočasnú agentúrnu prácu a zlepšiť kvalitu takejto práce. Je to smernica, ktorá reaguje na program inštitúcií únie, ktorý súvisí s pojmom flexi istota, kde vlastne v rámci tohto programu si únia dala za cieľ vytvoriť také právne prostredie, ktoré zabezpečí určitú harmóniu medzi pojmami, ktoré sú možno trošku v protiklade, a to je pojem pružnosť pracovného trhu na jednej strane a na druhej strane je to zasa požiadavka, aby na pracovnom trhu vládla aj istota. Čiže smernica o dočasnej agentúrnej práci mala prispieť k naplneniu tohto pojmu flexistota. Samotní tvorcovia smernice si uvedomovali, že regulácia dočasnej agentúrnej práce na úrovni členských štátov je veľmi rôzna. Boli štáty, ktoré túto formu, veľmi flexibilnú formu práce, mali v svojich právnych poriadkoch už od 60. rokov, napríklad Holandsko alebo od 70. rokov Francúzsko, ale boli zasa štáty, ktoré túto formu práce začali používať len v nedávnom období a boli aj štáty, ktoré ju dokonca začali používať až v dôsledku toho, že museli implementovať smernicu a teda upraviť svoj právny poriadok tak, aby reagoval aj na túto požiadavku. Prípad, ktorým sa zaoberal súdny dvor, bol vlastne prvou možnosťou, kedy mohol súdny dvor vykladať túto smernicu. A konkrétne ide o jej článok 4, ktorý hovorí o tom, že členské štáty majú preskúmať svoj systém predpisov a zistiť, či v ich právnych poriadkoch neexistujú obmedzenia agentúrnej práce. A to preskúmanie má byť s tým cieľom, aby ponechali v právnom poriadku len tie obmedzenia, ktoré sú odôvodnené všeobecným záujmom, ktorý súvisí s ochranou dočasných agentúrnych pracovníkov, s požiadavkami, ktoré sa týkajú ich zdravia a bezpečnosti. Ďalej môžu byť obmedzenia, ktoré sú v záujme riadneho fungovania trhu práce a potom obmedzenia, ktoré predchádzajú zneužívaniu. Tento článok 4 na prvý pohľad by nemal spôsobiť žiadne problémy. Tá základná povinnosť, ktorá tu je stanovená, vychádzajú z doslovného znenia, je, aby členské štáty preskúmali svoje právne poriadky a výsledok preskúmania oznámili komisii do decembra 2011. Lenže nie vždy je všetko tak, ako to vyzerá na prvý pohľad, a to sa ukázalo aj v tomto prípade, keď vo Fínsku, pred Fínskym pracovnoprávnym súdom, sa riešil spor, kde na jednej strane bola odborová organizácia zamestnávajúca zamestnancov a na druhej strane bolo združenie podnikateľov a spolu s ním žalovaným bol aj podnik SAF, ktorý bol členom tohto združenia podnikateľov.
Keďže je to fínsky prípad, je myslím oveľa vhodnejšie používať tie skratky, ktoré zavedol sám súdny dvor SAF a AKT, pretože tie fínske názvy, asi by sme tu sa trošku stratili v tom, o čo ide. Predmetom tohto sporu medzi týmito sporovými stranami bolo porušenie vnútroštátnej právnej úpravy, vnútroštátnych predpisov práve pri zamestnávaní dočasných agentúrnych pracovníkov, pretože ten podnik SAF, to bol vlastne podnik, ktorý bol súčasťou koncernu Shell a jeho zamestnanci, respektíve ten podnik, dodával palivá pre letiská vo Fínsku a jeho zamestnanci, ich úlohou bolo tankovať tie paliva do lietadiel, kontrolovať kvalitu paliv a poskytovať ďalšie služby, ktoré s tým súviseli. Od roku 2008 podnik SAF začal vo väčšej miere využívať dočasných agentúrnych pracovníkov, pričom tvrdil, že to robí z toho dôvodu, že takýmto spôsobom chce reagovať na prípadnú práceneschopnosť svojich zamestnancov alebo chce reagovať na dočasný nárast práce v konkrétnom období. Podľa odborovej organizácie, ktorá zastupovala zamestnancov, však takýmto spôsobom zo strany SAF dochádzalo k nekalému využívaniu dočasnej pracovnej sily, pretože podľa fínskej právnej úpravy, ktorá bola zhmotnená vo Všeobecnej kolektívnej zmluve, sa nemôžu dočasní agentúrni pracovníci používať dlhodobo na výkon bežnej pracovnej činnosti popri stálych zamestnancoch a nesmú byť zaradení pod rovnaké vedenie ako tí stáli zamestnanci. Toto sa podľa odborovej organizácie práve v tomto prípade stalo, preto podala žalobu na fínsky pracovný súd, kde vlastne chcela tá odborová organizácia preukázať, že podnik SAF porušuje fínsku vnútroštátnu právnu úpravu a na základe tej úpravy podniku SAF mala byť uložená aj sankcia. Bol to prípad, ktorý bol riešený pred fínskym súdom. Oba subjekty boli z Fínska, čiže na prvý pohľad sa zdá, že žiaden cudzí prvok. Lenže vnútroštátny súd, ak by postupoval len podľa fínskeho práva, tak by pravdepodobne nemal žiaden väčší problém, aby tú pokutu na základe fínskeho právneho poriadku uložil. Lenže fínsky súd pravdepodobne na základe upozornenia zo strany Združenia podnikateľov a podniku SAF začal rozmýšľať v intenciách práva únie, kde práve článok 4 smernice, o ktorom sme pred chvíľkou hovorili, ukladá, aby členské štáty preverili svoje právne poriadky a zistili, či nemajú obmedzenia, ktoré sa týkajú tej agentúrnej práce. A podľa toho fínskeho pracovného súdu práve to obmedzenie, ktoré v tej fínskej právnej úprave bolo, ktoré hovorilo o nekalom využití dočasných pracovníkov, by mohlo byť obmedzením, ktoré smernica pravdepodobne má zakázať. Preto sa rozhodol fínsky súd prerušiť svoje konanie a obrátiť sa na súdny dvor v rámci tzv. Prejudiciálneho konania. Prejudiciálne konanie je špecifickým konaním predpokladaným právom únie, ktoré zabezpečuje spoluprácu medzi vnútroštátnym súdom a súdnym dvorom. V tomto prípade ten vnútroštátny súd neprenáša rozhodovanie sporu na súdny dvor, len prednáša súdnemu dvoru nejakú špecifickú otázku, ktorá sa týka výkladu práva únie a ten výklad práva únie potom chce vnútroštátny, respektíve musí vnútroštátny súd použiť pri riešení svojho sporu. Keď už hovoríme o prejudiciálnych otázkach, mnohokrát je to aj záležitosť účastníkov toho sporu, aby donútili, alebo aspoň naznačili vnútroštátnemu súdu, aby prejudiciálne otázky položil. V tejto oblasti napríklad slovenské súdy nie sú veľmi aktívne a myslím, že mnohokrát by im súdny dvor mohol pomôcť pri riešení sporov tak, aby to bolo v súlade s právom únie. K dnešnému dňu tých prejudiciálnych otázok zo strany slovenských súdov je myslím, že len 16 alebo 17, teda nie je to veľký počet, keď uvážime, že sme členským štátom od roku 2004. A ani jedna tá prejudiciálna otázka sa doteraz netýkala pracovnoprávnych vzťahov. Takmer všetky sa týkali ochrany spotrebiteľa, alebo potom z pozície najvyššieho súdu to bol v nedávnej dobe pomerne medializovaný prípad Široka, kde išlo o povinné očkovanie detí. Čiže ani jedna z tých otázok zatiaľ nesmerovala k problematike pracovného práva, čo by možno teoreticky mohlo znamenať, že naše súdy nemajú žiaden problém v tejto oblasti. Ale to naozaj len teoreticky, myslím, že prakticky to tak nie je. Takže fínsky súd sa rozhodol položiť prejudiciálne otázky, ktoré tu máme vysvietené, ale tá veľkosť písmena si vám neumožňuje sa veľmi v tom orientovať. V zásade podstatou tých otázok bolo, či ten článok 4, ktorý hovoril teda o povinnosti preskúmať svoju vnútroštátnu právnu úpravu, znamená nielen povinnosť preskúmať,
právnu úpravu, ale aj povinnosť odstrániť tú rozpornú vnútroštátnu právnu úpravu. Ďalej sa fínsky súd pýtal, či tá fínska úprava znamená obmedzenie agentúrneho zamestnávania, teda chcel výkladom práva únie dospieť k tomu, či fínska právna úprava znamená takéto obmedzenie. A potom tretia otázka bola položená v snahe zistiť, čo má súd urobiť, ak by zistil, že tá fínska úprava je rozporná s právom únie. Aké dôsledky má z toho vyvodiť? Tieto prejudiciálne otázky fínskeho súdu boli pred súdnym dvorom riešené pod číslom C533/13. A je tu niekoľko indícií, ktoré naznačujú, že to bola pravdepodobne otázka naozaj mimoriadneho záujmu. Pretože v tomto spore, respektíve v tomto prejudiciálnom konaní, keďže toto konanie nie je sporové, takže v tomto konaní rozhodovala Veľká komora, čo už samo o sebe je teda prvý indikátor, že to bola dôležitá otázka, ktorá bola predložená súdnemu dvoru. Je to vlastne formácia, ktorú súdny dvor využíva práve pri nových právnych otázkach, kde zaklada novú judikatúru. V tomto prípade je to celkom pochopiteľné, pretože išlo o prvý výklad smernice o dočasnej agentúrnej práci. Ďalším indikátorom závažnosti tohto konania bola skutočnosť, že až 7 členských štátov malo potrebu sa k tomu vyjadriť. Napriek tomu, že išlo o fínsku právnu úpravu, ďalších 6 členských štátov pravdepodobne malo obdobnú právnu úpravu a mali záujem na tom, aký výklad poskytne súdny dvor. Boli to štáty ako Nemecko, Francúzsko a potom severské štáty, k ním ešte Litva a Lotyšsko. Slovenská republika v tomto konaní nevystúpila, čo nie je ani nič prekvapujúce, pretože je minimum konaní, v ktorých Slovenská republika na základe prejudiciálnych otázok z iných členských štátov vystupuje. Ďalším indikátorom, že naozaj ide o novú právnu otázku, bola skutočnosť, že v konaní okrem rozsudku súdneho dvora máme aj návrhy generálneho advokáta, ktorý... Toto je inštitút, ktorý my v našom právnom poriadku nepoznáme. Generálny advokát, nie je to generálny prokurátor. Je to inštitút typický pre súdny dvor, ktorý súdny dvor prevzal z francúzskeho právneho systému a generálny advokát sa označuje ako tzv. Amicus curiae. Čiže na súdnom dvore okrem sudcov pôsobia aj generálni advokáti, ktorých úlohou je podávať nezávislé stanoviská vo veci. Čiže prebehne konanie, ústna časť konania a na konci ústnej časti konania predniesie svoje návrhy generálny advokát, ktorý nevystupuje ako ochránca niektorej zo strán, ale ako nezávislá osoba, ktorá vo svojom vlastnom mene predniesie odbornú analýzu daného prípadu a v tej analýze, na konci tej analýzy navrhne právne riešenie sporu s ohľadom na predchádzajúcu judikatúru, na vývoj judikatúry, na vývoj teórie. Tých generálnych advokátov na rozdiel od sudcov na súdnom dvore je k dnešnému dňu, myslím, že 9. Je to vlastne dôsledok toho, že nie každý členský štát má nárok na jedného generálneho advokáta. Slovenská republika, myslím, že tak viac menej nebadane prišla k postu generálneho advokáta dosť rýchlo po svojom pristúpení, pretože pri obsadzovaní tých postov sa používa systém rotácie na základe abecedného poradia členských štátov a po našom pristúpení v roku 2006 sa uskutočnila rotácia, kde tá rotácia zasiahla písmena S, čiže noví generálni advokáti boli zo Slovenska a Slovinska. A možno tú informáciu máte, že našim generálnym advokátom prvým a na dlhú dobu posledným bol profesor Mazák z tejto fakulty. Ďalší slovenský generálny advokát prichádza do úvahy niekedy okolo roku 2058. Čiže nie je to otázka blízkej budúcnosti. Teraz z takého nášho blízkeho právneho prostredia v októbri nastúpi generálny advokát z Českej republiky. Je to meno, ktoré je známe tým, ktorí sa venujú európskemu právu. Je to Michal Bobek, ktorý od októbra bude pôsobiť ako generálny advokát. A teda práve on napríklad bude zjavne v tých svojich návrhoch prezentovať myšlienky typické pre našu právnu kultúru. Čiže v tomto prípade takisto máme návrhy generálneho advokáta. Vždy, keď v nejakom konaní sa návrhy vyskytnú, tak to znamená, že ten prípad teda vzbudil veľký záujem. Tie návrhy generálneho advokáta v tomto prípade bol dokument, ktorý bol veľmi obsiahly, mal 22 strán.
Ešte je tu ďalšie špecifikum, k tým dokumentom sa môže každý dostať, kto by sa chcel týmito prípadmi zaoberať a hlbšie ich študovať. A dokonca tu nehrozí ani žiadna jazyková bariéra, pretože konanie pred súdnym dvorom môže prebiehať v ktoromkoľvek oficiálnom jazyku Európskej únie, a to dnes je teda 24 jazykov. Samozrejme, súd má svoj vnútorný pracovný jazyk, ktorým je francúzština. V tomto jazyku prebieha to vnútorné konanie medzi súdmi, ale pokiaľ súd členského štátu napríklad podáva tú žiadosť o prejudiciálnu otázku, tak to robí vo vlastnom jazyku, čo je výrazná pomoc pre ten štát, že si to nemusí nechávať prekladať do pracovného jazyka únie. A potom samotné konanie pred súdnym dvorom prebieha v tom jazyku toho štátu, z ktorého pochádza súd, ktorý položil prejudiciálnu otázku. Čiže pokiaľ sú tam slovenskí účastníci, tak tí slovenskí účastníci konania vystupujú v slovenskom jazyku a súdny dvor zabezpečuje tlmočenie tohto jazyka do pracovného jazyka pre potreby sudcov. V tomto prípade teda už som spomínala, že boli návrhy generálneho advokáta. Bol to generálny advokát z Poľska, ktorý 20. novembra 2014 predniesol návrhy. Z tých návrhov sa mnohokrát dá dospieť k takej 90-percentnej istote, ako bude vyzerať výsledný rozsudok súdneho dvora. Ale tých 10% tam vždy ešte zostáva, pretože súdny dvor nie je viazaný týmito návrhmi. Pre ňoho sú zdrojom inšpirácie, zdrojom poznania, ale jeho názor môže byť úplne iný. V tomto prípade tomu tak aj bolo. Ale späť k tomu generálnemu advokátovi. Ešte musíme ozrejmiť, čo vlastne za tou prejudiciálnou otázkou v skutočnosti bolo. Na prvý pohľad, keď sme skúmali ten článok 4 odsek 1 smernice, je skutočne stanovená len povinnosť preskúmať svoje systémy a identifikovať prípadné obmedzenia agentúrnej práce, ktoré v tom právnom poriadku existujú. V tomto prípade vyvstala otázka, či je to naozaj len povinnosť preskúmania, alebo aj povinnosť odstránenia. Pretože táto povinnosť odstránenia výslovne v tom článku 4 uvedená nebola. A z toho práve, z tejto nejasnosti vznikli neistoty na strane fínskeho súdu, keď sa pýtal, či ten článok 4 je možné vykladať tak, že povinnosť preskúmania súčasne znamená aj povinnosť odstránenia prekážok, ktoré tu existujú. A ďalej tie otázky smerovali k takej teoretickej základni práva únie, a to je tzv. Princíp priameho účinku smernice. Teda ak by naozaj ten článok 4 odsek 1 znamenal aj povinnosť odstránenia prekážok, tak či to znamená, že vnútroštátny súd, ktorý v tomto prípade koná, má povinnosť nerešpektovať tú prekážku, ktorá vo vnútroštátnom práve je, a pozerať na ňu tak, ako by neexistovala. Čo by znamenalo, že vlastne to vnútroštátne konanie by skončilo v prospech zamestnávateľov, pretože by vlastne nemali čo porušiť, keďže v dôsledku priameho účinku smernice by a tá vnútroštátna právna úprava bola nepoužiteľná. Ďalší problém, ktorý tu vznikol, bol však v tom, že tu išlo o tzv. Horizontálny právny vzťah. To znamená právny vzťah medzi kvázi dvoma jednotlivcami. Na jednej strane to boli zamestnanci, zastúpení svojou organizáciou. Na druhej strane to bola spoločnosť a spolu s ňou zamestnávateľský zväz. A toto sa označuje v práve únii ako tzv. Horizontálny právny vzťah, kde priamy účinok smernice v zásade nie je prípustný, pretože vždy jeden z účastníkov tohto právneho vzťahu dopláca na to, že členský štát zle previedol svoju smernicu. Čiže súdny dvor zatiaľ nepripúšťa horizontálny priamy účinok, a v tomto prípade sa práve očakávalo, čo s tou situáciou súdny dvor urobí, pretože ak by pripustil skutočne záver, že článok 4 odsek 1 znamená okrem povinnosti identifikovať obmedzenia aj povinnosť odstrániť ich, tak by súčasne musel sa venovať aj otázke, či má pripustiť priamy účinok smernice. Touto logikou postupoval generálny advokát, ktorý vyložil ten článok 4 odsek 1 v tom zmysle, že skutočne podľa neho je potrebné povinnosť identifikovať obmedzenia, chápať aj ako povinnosť odstrániť ich, pretože prečo inak by tam tá povinnosť podľa neho bola. A súčasne uzavrel, že tento článok je schopný mať priamy účinok, čo je pomerne v rozpore s doterajšou judikatúrou súdneho dvora. Ale aby ten návrh zase nebol až tak veľmi prelomový, tak súčasne sa zaoberal tým obmedzením, ktoré vo fínskej úprave existuje, a konštatoval, že je to obmedzenie, ktoré je v súlade s právom únie. Čiže nakoniec podľa neho tu žiaden problém neexistoval, aj keď teda predtým pomerne prekvapujúco konštatoval, že smernica by mohla mať v tejto časti priamy účinok.
Na návrhy nadväzoval potom konečný rozsudok súdneho dvora, ktorý súdny dvor zvykne pri tej svojej argumentácii hneď v úvode uviesť, akým zmyslom on vníma položené prejudiciálne otázky a tvrdil, že cieľom tých otázok je zistiť, či existuje povinnosť pre súdy neuplatňovať vnútroštátne ustanovenia obsahujúce obmedzenia využívania dočasných agentúrnych zamestnancov. Čiže skutočne zistiť, či by tá smernica nemohla mať horizontálny priamy účinok. Ten rozsudok je veľmi dobrým príkladom aj na to, aký spôsob výkladu používa súdny dvor, ktorý nevychádza len z doslovného jazykového znenia, ale pre ňoho je typický aj tzv. Teleologický výklad, teda výklad práva s ohľadom na cieľ, ktorý sleduje. A ten rozsudok súdneho dvora bol vzhľadom na ten rozsah návrhov generálneho advokáta oveľa stručnejším dokumentom, ktorý má len 7 strán. Toto sa dá vysvetliť aj tým, že kým generálny advokát sa nepotrebuje s nikým dohodnúť, keď predkladá svoje návrhy, je to jeho výsledok, nemusí robiť žiadne kompromisy pri formulovaní tých záverov, len kompromis sám so sebou, tak naopak rozsudok súdneho dvora je vlastne výsledkom veľkej komory, kde zasada 13 sudcov a predsa je iná situácia, keď sa 13 musia dohodnúť na nejakom texte, čo potom v tom konečnom dôsledku aj znamená, že tie rozsudky mnohokrát neobsahujú celý ten argumentačný postup, ktorý sa postupne pri doľaďovaní konečnej formy niektoré body toho postupu sa stáva, že sa z toho rozsudku vytratia. To sa pravdepodobne stalo aj v tomto prípade, ten konečný rozsudok teda má len 7 strán. A ako som už spomínala, je to príklad konania, kde rozsudok súdneho dvora je odlišný ako závery generálneho advokáta, aj keď ten vplyv na vnútroštátnu situáciu je ten istý. Podľa súdneho dvora, ktorý dával dôraz na výklad toho článku vzhľadom na jeho kontext, čiže to je tiež prvok teleologického výkladu, súdny dvor pripustil, že to ustanovenie článku 4 by nemalo zmysel, keby tam nebola aj povinnosť odstrániť tie opatrenia, ktoré sú v rozpore so smernicou. Lenže súčasne uzavrel, že je to povinnosť nie pre súdy členských štátov, aby si nevšímali tie rozporné ustanovenia, ale je to povinnosť pre iné inštitúcie členského štátu. Čiže on vlastne, aj keď nikde to výslovne v tom rozsudku nie je, ďalej rozvinul teóriu, respektíve aplikoval svoje závery o teórii priamého účinku smernice a tvrdil, že tá smernica vlastne nie je schopná mať priamy účinok, pretože je jasné, že cieľom by malo byť odstrániť tie rozporné ustanovenia, ale nie je jasné, akým spôsobom by ich členský štát mal odstrániť, pretože tá smernica pripúšťa jednak ich úpravu a potom ich zrušenie. Čiže samotná smernica dáva členskému štátu priestor na to, aby sa sám rozhodol, ako tie opatrenia odstráni a preto z tohto pohľadu vlastne nie je dostatočne jasná a presná a potrebuje vykonávacie opatrenie. Preto v zmysle doterajších záverov súdneho dvora smernica nie je schopná mať priamy účinok. Preto súdny dvor na rozdiel od generálneho advokáta takýmto spôsobom dospel k záveru, že článok 4 odsek 1 smernice ukladá len povinnosť preskúmania právnych systémov za účelom identifikácie prípadných obmedzení agentúrneho zamestnávania a súčasne zdôraznil, že ten článok 4 odsek 1 neukladá vnútroštátnym súdom povinnosť neuplatňovať rozporné vnútroštátne opatrenia. To znamená, že článok 4 odsek 1 nie je schopný mať priamy účinok. Takýmto spôsobom súdny dvor, už som to spomínala, prvýkrát vyložil túto smernicu. Je možné očakávať, že prídu ďalšie prejudiciálne otázky z iných členských štátov, ktoré sa aplikácie tejto smernice budú týkať. Je ešte zaujímavé, že keď komisia hodnotila pôsobenie smernice po prvých rokoch od povinnosti implementovať smernicu, tak Slovenská republika v rámci tej povinnosti preskúmať, či v našom právnom poriadku existujú nejaké obmedzenia dočasného, teda agentúrneho zamestnávania, tak Slovenská republika oznámila komisii, že u nás žiadne obmedzenia nie sú a v tejto súvislosti je všetko v poriadku. Takže celý tento môj výklad mal smerať k tomu, aby som trošku priblížila, ako môže aj súdny dvor cez svoje konanie ovplyvniť to, aký právny poriadok, respektíve aký obsah bude mať právny poriadok, ktorý je vytvorený členským štátom a ako k tomu môžu prispieť aj vnútroštátne súdy, ktoré, ak dobre položia prejudiciálnu otázku súdnemu dvoru, tak môžu vlastne tým účastníkom konania pomôcť k tomu, aby sa im podarilo
aby teda boli chránené ich záujmy, ktoré Európska únia mala úmysel, aby im teda založila práva v konkrétnej oblasti. Ďakujem za pozornosť.